Keď si vyrobíme aj zbraň, tak, môžeme ísť. Som laundry, OK. A daj pokoj. Ja, toto. Trochu to budem... No trochu si tu prejdeme, lebo títo ma už doserú. OK, tu máme toto, tu máme toto. Potrebujeme fialový zámok. OK, tak už niečo aj tu. Rovno si zoberiem nejaké líšky. Ja, netreba ešte. A viete čo? Úplne na vás serem na vás. Nepôjdem tam. Už som tam bola. No, toto kedy otvárajú? Otvoria to? Toto tu je, že keby som bol úplne že mimo, tak si tu viem kúpiť veci. Je to úplne na hovno. A kedy to otvoria? Dobre, dajú sa tu prehľadávať celý, takže hneď idem. Či majú niečo dobré, duct tape, alebo niečo, čokoľvek. Čokoľvek dobré. Nič, nikde. Ok, takže idem. Stačí si to zberať a na to vyhráte. Nepotrebujem to ísť do toho, nič sa tam nič. Nič. No, nie, nič normálne. Potom sa to zberať, že môžem sa zbierať celý hodín. Ok, môžem sa ešte zberať, tak si niečo. To niečo treba ešte zberať, žilo. A ešte tým to je potom. Ale to sa ešte zberať, takže mám vyhrať. Ok, ešte by som sa mohla ísť nabifliť. Takže ja to tu nejak vyperem. Počkať, jak sa pere? 4, 5... Aha, to musím postupne. Ježiš, to je také trapné. Práve som hovorila, že mi to len tak prestalo natáčať. A práve sa to stalo, no. Takže som si to nechcene privolala. Dohľadám tie celý a hneď idem niečo robiť, neviem čo. Ha. Núby, ja vám to ešte ukážem. Si benzín skladník, OK. Neviem, kto to je, ale OK. Čo predávaš? Pilník sa mi bude hodiť. Ešte duct tape a pilník a mám všetko. Čo máš? Hovno. Ale... Aha, dobre. Jak to, že títo nič nemajú? Predtým som to hrala a úplne všetko mali. Všetci. Nevadí, možno jak sa vyspím, tak to budú mať. Počkať, aj s týmto pilníkom by to logicky išlo, len potrebujem ešte oblek pre policajnú. No poď sem. Máš za 40, tak to sa poser. Ste pro playery. No, nechám. No, netreba. No. Hej, čo robím? Nepozerala som, koľko prehľadávajú, nevadí, idem spať. Veď rebel vole, nie? Idem spať, veď pohoda. Nikomu to nevadí. OK. Ukáž, tuto nič nemám. No poďme, otváraj. Nie, prečo ste mňa... Nemám pilník. Len tak mi ho zoberú. Poďte do riti. No poď. Ty si to zapríčinil. Poď sem. Hej, pán policajt. No? Čo teraz povieš? Hovno máš. OK. Policajt, či čo? Oni zmlátili policajt.
nepochopím. Čo som tu mala? Hej, čo som tu mala? Policajné obleky. No, then? No? Už to zamkli. To je najväčší fail. Toto je najväčší fail v histórii failov. Môžem ísť sem na dobrý. Najväčší fail z failov a preto toto video ukončujem, lúčim sa s vami.